Žilinská radnica sa konečne dočká rozsiahlych zmien. V jarných mesiacoch sme začali s jej rozsiahlou rekonštrukciou a našim cieľom je na jednej strane zachovať jej historický charakter a pritom ju posunúť do 21. storočia. Modernizujeme interiér, technológie a energetiku, aby bola efektívnejšia a úspornejšia na prevádzku. Klenby, vitráže, lustre, všetko, čo má historickú hodnotu, to všetko je súčasťou identity mesta. Radnica to nie je len budova. Je to miesto, kde sa stretáva verejný život, konajú sa významné udalosti a kde vítame dôležitých hostí. Aj preto investujeme do projektov, ktoré majú zmysel, ktoré mesto nielen skrášlia, ale predovšetkým pripravia na budúcnosť. Som naozaj úprimne rád, že rekonštrukcia našej historickej radnice, ktorá patrí medzi veľmi dôležité investičné projekty mesta, je na jednej strane výsledkom spolupráce ako odborníkov, tak aj verejnosti a konečne ide do realizácie.